priniesol dnešný pondelok. Príjemný dobrý večer. Rozhodol otec naučiť plávať v rybníku za dedinou. Výučbe v kalnej vode sa prizerala aj 16-ročná dcéra Nikoleta. Zrazu sa otec a Eliška začali topiť. Niky preto bežala pre pomoc. Kým jeden muž ju odbil, že ho bolí chrbát, druhý si myslel, že volanie o pomoc je finta, aby mu vykradli auto. Kým dievčina našla pomoc, jej otec aj so sestrou sa utopili. Ale ja som skrachovala už na začiatku dovolenkovej sezóny, je známy špecialista na Taliansko či Grécko Alex Tour zo Šamorína. Konečne už len more. Tepla máme v týchto dňoch toľko, že by sme ho mohli vyvážať do prímorských letovísk. My sa síce na tieto horúčavy trošku hneváme, avšak mnohé prímorské letoviská nám ich môžu len závidieť. Momentálne je Slovensko jedným z najteplejších regiónov v Európe. Ak to šikovne využijete, nikam sa nemusíte terigať a ešte aj ušetríte na dovolenke, tak kvalitne ako tu sa inde nevypočíte. Bylo neuveriteľných 25 000 ľudí. Sopka Nevado del Ruiz začala cez víkend chrliť popol a dym. V jej blízkosti uzavreli všetky letiská i komunikácie. Erupcia v 5 utečencami. Plavidlo sa pokazilo pri jednom z ostrovov a krátko na to vyslalo núdzový signál. Na pomoc utečencom prišla chorvátska pobrežná stráž. Tá by chcela nefunkčnú loď pritiahnuť ku chorvátskym brehom. V výške 2200 metrov je teraz cez deň okolo 20 stupňov a na slnku ešte podstatne viac. Napriek tomu náš kolega Jožo Kubáni tvrdí, že túra sa dá prežiť tak, že dole sa vrátite svieži, a to vďaka snehu. Spravodajstva. Špeciálnych vydaní príbehov zo súdnej siene Extrémne prípady, budú to rómske spory, no a prvá epizóda sa volá Sestra a brat. Ja vám zaželám dovidenia zajtra, ale Adriana sa s vami ešte nelúči o 30 minút, približne o 30 minút ju uvidíte v krátkych novinách, tak zostaňte. Tak teda dovidenia o chvíľu. Dovidenia. Za pozornosť a prajme ešte pekný večer.